Takže babi, v prvom rade gratulujeme k slovenskému rekordu. Určite máte obrovskú radosť. Ako sa ti bežal tvoj úsek? Tak tým, že sme boli v 8. drahe, tak som si mohla ísť svoj beh. Nevidela som vlastne nikoho za sebou a veľmi mi to vyhovovalo. Posledná stovka už bola mierne vytrapená, ale myslím si, že fajn. Tak tým, že to bola moja prvá 400 v sezóne, tak som mala také zmiešané pocity z toho a nevedela som úplne, že ako to rozbehnúť. Ešte stále neviem, ako rýchlo som to bežala, ale pocitovo to bolo, myslím, že fajn a som rada, že som pomohla babám v slovenskému rekordu. Toto bola moja prvá reprezentačná 400, chcela som vidieť u seba maximum. Myslela som si, že na prvej 200 ešte predbehnem tie dve, čo boli predo mňa, ale som tam už. A bežala som veľmi dobre. Dnes sa bežalo super, babi mi urobili veľký náskok, takže som sa až tak veľmi netrápila, len s tou, čo bežala za mnou. Dávala som si pozor teda, aby ma veľmi nedotiahla a snažila som sa ísť na maximum a bolo to super, je to veľký zážitok a ďakujeme. Ďakujem za rozhovor, babi.